Pre niektorých ľudí zábava, ale pre zvieratá boj o prežitie. Aj tak vnímajú petardy a ohňostroje. Dobrovoľníci prišli s výzvou, aby sme namiesto delobuchov investovali peniaze rozumnejšie. Napríklad nakúpili krmivo pre zvieratá v útulku. Zvieratá po zákrokoch, plaché či handicapované, navyše zachránené zo zlých chovných podmienok. Aj preto oveľa horšie znášajú hlasné výbuchy. I takí sú obyvatelia útulkov na Slovensku. Vo vzťahu k zvieratkom je to bezohľadné. Vidíte po Silvestri je strašne veľa príbehov, kedy psíky sa strátia, kedy utečú, rodiny ich hľadajú a je to veľmi stresujúce. My sa už chovu našich krásnych psíkov plemena Vajmarský stavač venujeme viac ako 15 rokov. Celé to obdobie je problém. Na Silvestra, petardy, delobuchy a tak, im to nerobí dobre, sú frustrované, dokonca sme ich svojho času drogovali v úvodzovkách. Ohňostroj zvieratá vnímajú mnohonásobne intenzívnejšie. Je to ako keby nám niečo vybuchovalo hneď pri uchu v niekoľko sekundových intervaloch. Oni si nevedia uvedomiť, že vlastne je to nejaká forma zábavy, prežívajú veľký stres. Mali sme už aj prípady, kedy pyrotechnika poranila zviera. Vlastne vyzvali v každom regióne ľudí, aby nedávali peňažky na petardy, ale aby dali útulku v svojom regióne, ktorý vlastne zabezpečí pre tých psíkov minimálne aspoň tú stravu alebo nejaké teplé deky. Útulku pomôže každá pomoc vo forme krmiva. Iba v tom Humenskom majú momentálne viac ako 80 psov, ktoré čakajú na nový domov. Nie sú to malé peniaze, plus tá veterinárna starostlivosť a to sú všetko veci, ktoré bohužiaľ štát nedotuje. Útulky sa snažia prijať každé zviera, ktoré potrebuje pomoc. Ako dlho sa však oň budú musieť starať, kým mu nájdu nový domov, to sa vopred povedať nedá. Peniaze na chod zariadenia sa preto snažia zohnať, ako sa dá. My sa stali registrovaný sociálny podnik, refundujú nám 75% celkovej ceny práce na zamestnancov, aby som odporúčala všetkým útulku. Pre nás je to obrovská pomoc. Z Horného Zemplína Jana Tótová, televízia Joj.